No vidíte, lebo ja neviem ešte čítať, prepáčte, ale Zúza už vie. No ukážte, musím to rozbaliť, musím to rýchlo rozbaliť. What? Záchod, konečne nemusím kakať do tej diery, Zúza, čo si vykopala. Ježišmária, pozri, Zúza, bude mať splachovací. Zúza, Ježiš, ďakujem Ježiško, snáď si myslela aj na to, že to odtekalo niekam. Áno, na to sme mysleli aj s Ježiškom, neboj sa. Výborne, takže keď to spláchnem. Funguje to, výborne, milé deti. A čo je tu? Zúza, to je asi pre teba. Ježiš, ja som taká krásna, to som doteraz netušila. Počkaj, Zúza, ale to nie je pre teba, to je asi pre mňa, lebo na darčeku sa písalo moje meno, Johnny, nie? Máš pravdu, ale tak snáď to môžeme spolu používať. Jaj, no dobre, ja ti ho požičam, to bude asi zrkadlo. Oh my god, krásne zrkadlo, Ježiš. Ty si fešák. S kým sa chcem rozkávať s tebou? Ty si fešák, milé deti, vidíte? Ježiško je frajer, no nesom mi zrkadlo. Ty si fešák. To je fešák. Pane Bože, toto teraz budeš robiť celé Vianoce? Áno, Zúza, budem sa kúkať do zrkadla, aby si vedela. Budem sa obdivovať, aký som krásny. Aj tak sa milujem.